sme raňajkovali. Taďalto po takýchto schodištiach ideme z 9. poschodia či 10. dole. 9. Vidíš to? Tam je paluba umelecké diela, výťahy. Na 12 poschodí predsa len veranda dek 8. My sme na deku 1, takže každý deň môžeme 9 poschodí našľapať. Sa chodí, kúkajú tam na oboch stranách. Takáto ozdoba. Ja idem pešo ten raz, nepôjdem výťahom. Medzi tým tam na bokoch sú všelijaké reštaurácie. Výťahy. Nejaká kasíno či čo. Taliansky dizajn. Tá loď je talianska. Dvojka. Šabežná jednička. Jednička. Cabin numbers. Náš je 331, čiže doľava. Toto je na jednu stranu. Vidíme, čo robí Ema s Kubom, sú na izbe. My sme si boli čítať. Sú tu 3 veže výťahové. Tady sedíme. Deti pozerajú, Ema cvičí. Ahojte, deti. Ideme na toho kúzelníka predsa, nie? Deti pozerajú telku, samozrejme. Pozrieme sa, aké sú vlny vonku.